Ahojte, já vás vítám u ďalšieho nového vlogu, u druhej časti dovolenky do Írska. Dneska je prvý deň, čo sme tu. Je dneska sobota 22. a bohužiaľ nám dneska celý deň prší, ale stihli sme vlastne do poludňa zajsť na menšiu prechádzku, na nákupy. Potrebovali sme doplniť zásoby na celý týždeň. A potom sme sa boli prejsť do takého miestneho parčíku, čož bolo fajn a zašli sme vlastne na kávu, takže celkovo ten deň bol vo výsledku veľmi príjemný. Každopádne, ale aby sme nehovorili len o tých dovolenkových dňoch, rada by som aj trošku zhrnula našu cestu alebo let z Prahy do Írska. Pretože vždycky máte na sociálnych sieťach proste takéto krásne, ideálne, ako deti si to užívajú, ako pozorujú lietadla, ako let bol úplne krásny, rúžový, neviem čo sa bavili a tak ďalej. Ale pre nás to bol teda, musím povedať, veľmi, veľmi ťažký deň a veľmi taký ako keby hodne psychicky náročný zážitok. V podstate do toho bodu, ako Elinka nastúpila do auta, to znamená celý ten čas vlastne na letišti, prebiehala strašne fajn, Elinka bola vo výbornej nálade, dokonca sme tam našli aj také akože detské miestnosti, kde boli hračky, takže tam sa pekne ako keby vyřádila. Lenže potom sme si povedali, že pôjdeme pomaly ku gejtu a ja som mal v pláne ešte Elinku prebaliť a ako dať jej svačinu a takto, lenže zrazu už proste pri tom gejte naháňali ľudí do autobusu a my sme proste skrátka museli hneď nastúpiť a toto sme proste nestihli. Od momentu, čo sme sedli do lietadla, tak to proste bolo také zvláštne, pretože ja samozrejme som už v minulosti cestovala nízkonákladovkou a viem, že toho priestoru tam není veľa na nohy, ale keď vám dieťa sedí na klíne a ešte pred sebou máte proste narvaný baťoch vecami, tak to proste bolo úplne strašné. Ja som fakt ako keby predstava, že v takejto pozícii proste strávim 2,5 hodiny, bola pre mňa proste strašná a vedela som, že to nebude easy. Plus ešte teda navyše. No ja už som sa presunula von, pretože Elinka sa dožadovala na balkónu, chcela ísť von, takže som to musela stopnúť, ale každopádne ak by som pokračovala, tak ešte tomu nepridalo to, že my sme vlastne prvú polhodinu ešte museli čakať v lietadle, než sme zlietli, pretože bol nejaký ako rušný provoz nad letiskom, alebo respektíve celkovo nad Európou. Takže proste z celkového 2,5 hodinového letu sa stal vlastne 3 hodinový. S tým, že sme sázali proste na samolepky, na knižku, to Elinku v lietadle absolútne nebavilo. Taktiež som sádzala na to, že bude baviť sledovať lietadla a letište, tak to tiež vôbec nedopadlo, pretože ona strašne rada sleduje lietadla proste vo vzduchu, ale neviem, jak bola v tom lietadle proste ako keby prepla do úplne iného módu, nejakého zvláštneho a v podstate to, čo ju normálne bavievajú, nebavilo. Skúšali sme púšťať pohádky, čož zabralo proste na väčšinu času, ale taktiež bolo pár krizových momentov, kedy už ani to nezabieralo. No a každopádne, keď to skrátim, tak už ku koncu, keď sme pristáli, tak už bola tá situácia hodne krizová a myslím si, že si nás všimol v lietadle úplne každý pasažier. Vyšli sme teda z lietadla, išli sme si pre kufre, tie našťastie sa nám podarilo dostať, alebo dostali sme veľmi, veľmi rýchlo, čož bolo super. Ale potom vlastne už bolo vidieť, že Eli je proste strašne preťažená, plus proste furt bola taká ako plačlivá, tak som si myslela, že to zachrání zase nejaké ako keby kapsička alebo tak. No ale keď som jej dala vlastne zase kapsičku, tak sa stalo to, že sa nám proste povracala. Poblila celý kočárek náš cestovný, proste mne mikinu a sebe outfit samozrejme. Takže proste skrátka toho mala dosť a my sme ešte museli vybavovať auto, to sme nemohli zase nájsť tú pokladňu. Takže sa proste preťahovala a teraz ona sedela v tom kočárku a tam proste zaspala. Už od únavy, tak sa nám podarilo ju hodiť do autosedačky a ešte to trvalo pol hodinu vlastne ku kamarátom. No lenže potom samozrejme sme museli zase zbudiť, pretože sme museli vlastne dovesť do toho bytu, no takže to bolo, no proste, skrátim to. Mali sme ju potom večer problém uspať, proste fakt držala asi do pol jednej do rána. Furt proste plakala, bola nejaká,
nepokojná, fakt veci, čo nám fungujú úplne krásne doma, ako na uspávanie, na dobrú náladu, proste nefungovali, fakt mala zlú náladu a ja ako jediné, čo utišovalo, častočne bolo, keď som držala na rukách, ale samozrejme skoro 13-kilové dieťa nemôžete proste držať celú dobu na rukách, takže to bolo proste, no, hrozný deň, hrozný večer a nebola to dobrá skúsenosť. Popravde už teraz sa desím toho letu späť, takže to som potom zvedavá, ako dopadne pre porovnanie. Čo si myslím, že bol problém hlavný, bolo, že proste Eli nemala svoj spánok denný, ktoré ona ho občas vynecháva, tak raz do týždňa, ale tak to sme jej to proste tak nutene vynechali a to bol proste problém, lebo to bolo na ňu hodne. Vynechali sme ten spánok a plus ešte si myslím teda osobne, že sa nevedela asi nejak poprať proste s vyrovnávaním tlaku v lietadle, takže proste je to nejak potom z toho bolo asi špatne, alebo ju bolela hlava, alebo neviem čo, ale proste celá z toho bola, no. Každopádne, aby som to ukončila, teraz už je druhý deň, zabudila sa s o mnoho lepšou náladou, spala veľmi dlho, takže si myslím, že dneska to fakt ako ten včerajšok dospala a konečne si to začíname tak nejak pomaličku užívať, včera to bolo trošku moc stresu, ale zase si hovorím, že občas je asi také aj zdravé trošku vyviesť to dieťa ako keby z komfortnej zóny a zažiť aj niečo takéto. Ale, no nie je to easy. Ja som, ako fakt som si myslela, že lietanie s dieťaťom bude úplne gombička. A že to proste dopadne úplne super. A to dieťa to bude baviť, ale neviem. Asi proste za okolností, kedy nesedíte v nízko nákladovke, alebo neviem proste. No, takže tak. To som chcela iba proste s vami pošerovať, že nevždy to je také ako rúžové a ak sa vám tiež stalo, že ste zažili nejaký takýto prvý let so svojím dieťaťom, tak a nepodaril sa presne tak ako u nás, tak proste asi je to normálne a skrátka nie každá takáto situácia je easy pre to dieťa. Chceme to hodiť za hlavu, chceme si to trošku viacej užiť, takže určite vám to budem všetko dokumentovať, aby ste z toho tiež niečo mali. No a ja sa teraz odpájam a budem pokračovať v prechádzke. Have you heard about summer snow? When it falls on you, your blood runs cold. But don't you sweat your pretty skin. It melts away for it sinks in. And you dream about this very night, when the moon runs down the summer sky. Could it be the morning of the spring? Dneska už máme nedelu 23.4. a my vás zdravíme z Bray Beach. Dneska máme krásne, je trošku vonku ešte zima, nejakých 10 stupňov, ale svieti aspoň slnečko a to je proste tu na Írsku docela vzácne. Do you ever feel like going back when nothing seemed to be a drag? You ran until your legs gave way. And you cried and got back up again. And it's real to think that I... Ahojte, ja už som v pyžame a za chvíľočku si pôjdeme lahnúť, ale iba som chcela zhrnúť dnešný deň. My sme vlastne potom, čo sme sa poprchádzali po tej promenáde alebo po pri mori, tak sme išli vlastne domov sa naobedovať. Mali sme výborné burgre domáce. No a potom som šla uspať Elinku do takého lesíka. Ja ho nazývam lesík permoníkov, lebo tam majú fakt také kapradiny a také dvierka pre škriatkov. Takže to je strašne roztomilé. No a odpoledne sme potom už boli iba na takej kratšej prechádzke na ihrisku, na hopačkách a potom sme doma chillovali. Takže tak a dnešný deň končí a my sa tešíme na ten zajtrajší. Krásne dobré ráno, my máme dneska pondelok 24.4.
A bolo v pláne ísť do zoo. Takže tak to vyzerá počasie. Tak sme zvedaví, čo vôbec vymyslíme. Zbytok posádky ešte spí. A mňa zobudilo takto klepanie dažďu na okno. Dobré ráno, já vás vítám z Dublinské zoo. Od rána nám prší, ale teraz trošku ustalo a by malo trošku méně pršet, ale povedali jsme si, že nás to neodradí, protože dážď v Irsku je docela normální, takže když jen trošku kape, tak to je ideální počasí. Každopádně my už jsme se ocitli v Dublinské zoo, takže jdeme si tu robit nějaký okruh a pozrieť zvieratka a tak ďalej a tak ďalej. Babička, no. Natrafili jsme na Starbucks uprostred zoo, takže to jsme si museli samozřejmě koupit. Aby táto výprava byla i poučná, tak Baška nám tu poví nějaký fun fact o žirafách. Žirafy mají taky dlouhý jazyk, že si ním vedia vyčistit až uši. A to chceš. A tu na ještě je napísané, že nemáme sadat na tento, čo to je, na tento plot, protože potom by nás zvířata mohli zožrat a bylo by jim špatně. Tak to samozřejmě nechceme, aby jim bylo špatně. Žižely jsou stejně nejlepší. Jak dělá ta žižela, Elinka? Wiggle, wiggle, ano. Tak tyhle ty okapy, tak prej jsou známý žirafa. A ne zebra, i když vypadají trošku jako žirafy. Myslela, že to je odvoděn od koně. Tak, a jsme zase o něčem mudrejší. Počujeme zvláštní zvuky, následujeme zvuky. Aký máme názor na zo? Protože už jdeme von zozo domov. Je fajn. Je fajn. Je velká. Je velká. Má skvělé velké výběhy a ní až tak veľa druhou zvířat. Ano, ty výběhy jsou fakt jakože krásné, to musíme uznat, že s tím se docela vyhrali, urobili ich autentické. Ale například jsme byli překvapeni, že tu nesou medvědě, které jsou většinou všade, a další jiné zvířata, takže a lamy, které jsou vo všetkých českých zoo. Ale to by možná bylo zimné. Ale jinak to bylo velice pěkné, myslím si, že... Takže to byl náš program, my máme teraz nějak okolo obeda. Skoro pol druhej, takže ideme smerom domov, jedlo si asi objednáme a potom asi odpoledne vyrazíme na nákup doplniť zásoby. Nakonec nám miestami aj zasvietilo slnko, ale aj občas zapršalo, takže to bolo, ale bolo to fajn. Tak jo, tak my sa lúčime a ozveme sa zase neskôr. Tak už máme pol piatej a my jsme se vyspinkali do Ružova, teda iba Eli, já ne, ale vyrážame na nákupy doplniť zásoby
A potom budeme už iba chillovať. Nakoniec sme si objednali jedlo, objednali sme si poke, ktoré nám doviezli sem. No, a odpočívali sme. Takže v tomto mude budeme pokračovať v dnešnom dni. Čo to má maminka? Zip. Zip to má. Fucking party and it's about to go down. Ooh, put it on me, she my little pontoon shorty. On the way to the lake, ooh yeah, it's a party. It's a motherfucking party and it's about to go down. Pass me a cold one, we're only getting older, so I'ma gon' pull you closer. If it's okay with you. If the mountains on the cans blue, need one for both hands, baby, grab two. On the front and get your tan on. Water to my knees, 100 deep, better than sandbar. No keeping track of time, fuck a last car. Eyes on the prize, everyone looking like who she. Maybe off one in that two piece. Water pit is my intentions, I can make it splash. What's the cost of risking it all? I can pay in cash. Ahojte, vás zdravíme z mesta. Dneska máme krásny deň. Je útorok 25.4. Za nami sú ľudia, pred nami sú ľudia. My sme v meste, povedali sme si, že dneska sa pôjdeme pozrieť trošku do centra, alebo teda do mesta. Máme sebou našu osvedčenú chuvu. Ale nie, Baška bola tak hodná, že nám na chvíľku tlačí kočár. Takže toto je ten slávny bar v Dubline, kde by si mal každý zájsť na vychladeného Guinnessa. I'm gonna pull you closer if it's okay with you. If it's okay, you can slide anywhere that you like. This a try to take you on a ride, making waves all day through the night. Hit the sandbar, baby, I can stand up. It feels right. Drop the anchor down, we'll be here for a while. Got me thinking about all the good times coming our way. Oh yeah. My little pontoon shawty. It's okay, at the lake it's a party. It's a motherfucking party and it's about to go down. Ooh, put it on me, she my little pontoon.